Zdravím vás, priatelia, ďalej pokračujeme v protolytických reakciách. No a v poslednom videu sme si povedali, tým sme sa aj rozlúčili, že toto video bude orientované na výpočet koncentrácie oxóniových katiónov, čiže H3O plus katiónov z ionizačnej konštanty kyseliny. Bude to úvodné video v danej problematike, tak si to ukážeme. Dobre, poďme na to. Ja len veľmi v rýchlosti zopakujem to, čo sme už mali, ale tým, že v podstate sa od toho odrazíme, tak si to povieme ešte raz, ale ako hovorím veľmi rýchlo. Ionizačná konštanta kyseliny, alebo aj tzv. Disociačná konštanta kyseliny, alebo aj tzv. Konštanta kyslosti v podstate určuje silu kyseliny. No a platí, že čím je kyselina silnejšia, čím ľahšie uvoľňuje vodíkové katióny, tým má vyššiu konštantu kyslosti. No a naopak slabé kyseliny majú nízke hodnoty konštanty kyslosti. Tým sme si povedali, že všeobecná rovnica ionizácie N-sitnej kyseliny je takáto, kde sitnosť kyseliny znamená, koľko vodíkových katiónov je daná molekula kyseliny schopná uvoľniť, čiže odštepiť. V prípade, ak je schopná odštepiť jeden vodíkový katión, tak sa bavíme o jednositnej kyseline. No a v prípade, ak tých vodíkových katiónov môže byť viacero, dva a viac, tak sa bavíme o, alebo hovoríme o tzv. Viacitnej kyseline. No a sme si povedali, že z tejto rovnice ionizácie, z tejto tu, vieme odvodiť postupne, ale tu už písať nebudem, odvodzovania, to sme už mali, samotnú konštantu kyslosti, ktorá vyzerá pre N-sitnú kyselinu takto. No a tu sme skončili. V dnešnom videu si ukážeme, no a ako v podstate vypočítať, vyjadriť si z definičného vzťahu, z definičnej rovnice ionizačnej konštanty kyseliny koncentráciu H3O+. No a na prvý pohľad sa to zdá, že to je jednoduché. Čo na tom nevedieť? Však osamostatním si H3O+, aj keď tu je na N2, nevadí, však to odmocníme potom, hej, N2 odmocnenou, a máme to. No, lenže také jednoduché to nebude, pretože H3O+, nie je jediná neznáma, hej, nie je to jediná premena, ktorá nie je známa, pretože neznáma je koncentrácia tých aniónov, ktoré vzniknú, neznáma je aj koncentrácia zostatkovej tej kyseliny, nezionizovanej, to je ten menovateľ, a celé to je poprepájané, takže až také jednoduché to nie je. No ale zas až takéto ťažké nebude. Takže teraz si ukážeme, ako ešte raz odvodíme z tej ionizačnej konštanty kyseliny, alebo ako vypočítame z ionizačnej konštanty kyseliny koncentráciu H3O+. Najprv sa napíšeme, čo v danej definičnej rovnici vieme a čo naopak nevieme. No tak samozrejme, že budeme vedieť konštantu kyslosti danej kyseliny, je to tabelizované, to nájdeme v obyčajných priemerných chemických tabuľkách, takže toto KHA vieme, tiež vieme, priamo to nevystupuje v rovnici, ale tiež budeme vedieť počiatočnú koncentráciu kyseliny, to znamená, že C0. Tak to trošku zjednoduším, nemusíme veľa indexovať. To C0HNA zjednodušíme takto, že to HNA dáme preč. Takže to C0 bude počiatočná koncentrácia kyseliny, alebo aj tzv. Celková koncentrácia kyseliny, ale skôr budem používať pojem počiatočná koncentrácia kyseliny. Takže toto vieme. Vieme ešte raz konštantu kyslosti danej kyseliny, to vieme z chemických tabuliek, no a C0 je známe, hej, to jednoducho vieme, aký máme roztok danej kyseliny. Ja to aj napíšem, nech to je úplne jasné, že čo je čo. Takže toto je ionizačná konštanta kyseliny a C0 je počiatočná alebo celková koncentrácia kyseliny. Počiatočná koncentrácia kyseliny. Takže ešte raz, to sú známe parametre, známe premene. Máme to takto, čiže známe. Známe veličiny. A naopak, neznáme veličiny, bude to koncentrácia H3O+, to nás bude zaujímať najviac jednoznačne. Ďalej, koncentrácia vzniknutých aniónov AN-, a
a taktiež koncentrácia zostatkovej, čiže nezionizovanej, nerozloženej, nezdisociovanej kyseliny, čiže HNA. Tak. Čo ešte budeme používať? Budem používať tú rovnicu ionizácie. Tak sa vrátime späť, to len prekopírujem. A pôjdeme postupne a logicky. Netreba sa báť, až takéto ťažké nebude. Len ma sledujte pomaličky, čo budem robiť. A uvidíte na konci, že až takéto ťažké nie je. Čiže ešte raz, našou úlohou je, aby bolo jasné, vypočítať koncentráciu H3O+. Respektíve nájsť taký vzťah, ktorom bude neznáma len táto koncentrácia. Takže toto je neznáme. Toto nás zaujíma, pretože z koncentrácie H3O+, čo budem počítať? No pH po prípade pOH. Toto je v podstate pri tých príkladoch orientovaných na protolytické reakcie v podstate, nie že vždy, ale takmer vždy najpodstatnejšie, zistiť pH, respektíve pOH roztoku. My sme vedeli povedať, že ako má vlastnosť daný roztok. No dobre, takže čím začneme? Najprv si vyjadríme koncentráciu toho anionu AN-, pomocou koncentrácie H3O+. Ako? Jednoduchou logikou. Koncentrácia vzniknutých aniónov, čiže AN-, lomeno koncentrácia, čiže rovnovážna koncentrácia aniónov AN- lomeno rovnovážna koncentrácia H3O+, ten pomer sa bude rovnať pomeru koeficientov, ktoré sú pred danými látkami v chemickej rovnici. Pred aniónom je jednotka, aj keď sa nepíše, jednotka tam je, pred H3O+, je N. Ono takto, tento vzťah platí v podstate pre látkové množstva, ale keď zafixujeme objem sústavy, tak látkové množstvo kľudne vie prejsť na koncentráciu, takže aj vzťah medzi koncentráciami je rovnaký ako medzi látkovými množstvami. Potom niekedy do budúcna, keď budeme preberať výpočty z chemických rovníc, tak tam to pochopíte dokonale. Zatiaľ sa uspokojte tým, že naozaj pomery koncentrácií v rovnováhe tých látok alebo látkových množstiev daných látok sa rovnajú pomeru tým koeficientom. Takže proste je to tak. To znamená, že po osamostatnení koncentrácie, rovnovážnej koncentrácie aniónu dostaneme toto. Čiže AN- rovná sa 1/N krát koncentrácia H3O+. No, trošku matematiky, nezabúdajte, že tu vieme kľudne dopísať jednotku, čiže celý ten zlomok upravíme takto, že to bude v čítateli H3O+, deleno N, kde N, ešte raz podotýkam, je sítnosť kyseliny. Čiže, môžeme si teda napísať, tuto niekde, koncentrácia aniónov AN- v rovnováhe rovná sa koncentrácia H3O+, lomeno N. Takže vidíte, vyjadrili sme si koncentráciu, rovnovážnu koncentráciu aniónov AN- cez koncentráciu H3O+. Ideme ďalej. Ďalej nás bude zaujímať, aká bude koncentrácia tej zostatkovej kyseliny, je to HNA. Čiže koľko kyselín zostane nezreagované. Opäť poďme na to logikou. Čiže zostatková koncentrácia kyseliny sa čomu vlastne bude rovnať? Tak sa bude rovnať, koľko je bolo na počiatku, čiže C0, minus koľko jej zdisociovalo, čiže sa rozložilo. Čiže C-dis. Dám hore ten index, nech to je jasné, že ide o tú zdisociovanú kyselinu. C0 vieme. No odkiaľ máme zistiť, koľko kyselín sa rozložilo? No, opäť cez koncentráciu H3O+. Pretože platí. To, čo sa rozložilo, čiže zdisociované množstvo. Zdisociované množstvo tej kyseliny, čiže rozložené množstvo kyseliny, lomeno koncentrácia oxóniových kationov je to isté ako pomer koeficientov. Lebo z čoho vznikajú NH3+, z čoho vznikajú H3O+ kationy? Z tejto kyseliny. Čiže logika, keby to N bolo 1, pre úvod, tak zjednodušenie, keby N bolo 1, že máme jednositnú kyselinu, tak logicky. Ak sa rozloží jedna kyselina, molekula jednej kyseliny, vzniká jedna molekula H3O+. Ak sa rozloží 100 molekúl HNA, vzniká 100 H3O+ kationov. Ak máme N-citnú kyselinu, tak je to trošku inak. Tam ten pomer bude nie 1 k 1,
ale bude jednak N. Hej, čiže jednak N. Lebo pred H3O plus je N, pred kyselinou jednotka. Čiže z toho potom vyplýva, že koncentrácia zdisociovanej kyseliny, čiže tej rozloženej, je vlastne 1 lomeno N, 1 lomeno N krát H3O plus. Čiže H3O plus deleno N. Však všimnite si, však to je to isté, čo bolo v prípade aniónu. Však to musí byť. Ja vám poviem prečo. Lebo aj pred aniónom je jednotka, aj pre to kyselino je jednotka. Hej, takže ten ústav musia byť rovnaké. Rozložené, vzniknuté. Čiže tým pádom môžeme písať, že koncentrácia zdisociovanej kyseliny, no takto, keby si ten postup celý nepamätali, sa nedeje, to nie je veľmi podstatné, aby si tomu pochopili a vedeli potom ten finálny vzťah aplikovať. Hej, takže to berte ako bonus, to odvodenie. Čiže koncentrácia zdisociovanej kyseliny ešte raz je koncentrácia vzniknutých oxóniových katiónov lomeno N. Čiže, ak to dosadíme sem, tuto, dostaneme, že koncentrácia nezdisociovanej, nerozloženej kyseliny je vlastne rovná počiatočnej koncentrácii, čiže C0, minus koncentrácia zdisociovanej kyseliny, to znamená H3O+, deleno N. A teraz to trošku upravíme. Dáme to na spoločný menovateľ. Spoločný menovateľ bude N. Tu je jednotka, aj keď sa napíše, je tam. Takže N lomeno 1 je N krát C0, tak tu bude N krát C0. No a N lomeno N je 1 krát H3O plus je H3O plus. Čiže máme vyjadrenú aj koncentráciu, rovnovážnu koncentráciu nezdisociovanej, tej zostatkovej, nerozloženej, nezdisociovanej kyseliny. A teraz to celé dosadíme do toho základného vzťahu. Hej, to znamená tuto. Tak. Teraz sa nesmieme pomýliť. Hej, nesmieme sa pomýliť. Tak prepíšeme ten definičný vzťah pre konštantu ionizácie kyseliny. H3O plus na N2, to je neznáme, to necháme tak. Ešte počkajte, dáme takto zlomkovú čiaru. Čiže tu bude H3O plus, to celé na N2, teraz pozor, koncentrácia aniónov, ktoré vzniknú, je daná týmto vzťahom. Dáme to červenou farbičkou, takto. H3O plus deleno N. Čiže ono to bude takto, len aby potom nebol problém. Počkajte, dáme to takto vyššie. Tak. Čiže tu príde H3O plus, aby to bolo na tej istej úrovni. H3O plus deleno N. Takže to H3O plus deleno N je koncentrácia aniónov. No a dole v menovateli. Dole v menovateli bude, myslím, tento vzťah, bude toto. Hej, toto tu. Čiže môžeme to robiť aj takto. Bude asi aj lepšie. Ctrl C, Ctrl V. A opravujeme to ďalej. Tu si môžeme dať jednotku. Hej, takto. Čiže pokračujeme ďalej v úprave. Rovná sa opäť hlavná zlomková čiara. Násobíme dva zlomky, to už vieme, čitateľ s čitateľom, menovateľ s menovateľom. Tu je H3O plus na prvú, takže H3O plus na N2 krát H3O plus na prvú, to je H3O plus na N plus prvú. Takže hore bude v tom hornom zlomku v čitateli H3O plus to celé na N plus prvú. No a 1 krát N je N, čiže lomeno N. No a dole menovateli to opíšeme. Takže toto len opíšeme. No a dostali sme čo? Zložený zlomok. Postrach študentov. Toto je zložený zlomok, ale
Až taký problém s tým nebude. Dáme to takto. Už vieme zo základnej školy, že ak máme zložený zlomok, ja len pripomeniem, zložený zlomok vyzerá takto, máme jeden zlomok, lomeno druhý zlomok. A keď to chceme upraviť na obyčajný zlomok, tak v čitateľi bude súčin tých ako keby vonkajších členov, čiže A krát D a dole v menovateli bude súčin tých akože vnútorných členov B krát C. Čiže v našom prípade to bude zlomková čiara, dáme do súčinu H3O plus to celé na N plus prvú krát N. Čiže H3O plus to celé na N plus prvú ešte raz krát N. A dole v menovateli bude súčin týchto členov. Takže tu bude N krát, pozor, zátvorka, N krát C0 minus H3O plus koncentrácia. Tak. NK môžeme vykrátiť. Takže dostaneme, že sa to bude rovnať zlomok H3O plus to celé na N plus prvú lomeno N krát C0 minus koncentrácia H3O plus. No tým, že to bolo dlhé, aj sme zabudli, čo to vlastne sme vyjadrovali, konštantu kyslosti, hej, čiže KHA. Čiže toto celé je vlastne konštanta kyslosti danej kyseliny, ale všimnite si s jedným obrovským rozdielom oproti pôvodnej definičnej rovnici. Jediná neznáma, ktorá tam je koncentrácia H3O+. Pretože N-ko vieme, vieme, koľko si tá kyselina, však keď budeme riešiť príklad vypočet koncentrácie H3O plus kationov, napríklad, ja neviem, kyseline v 3-hydrogén fosforečné v roztoku, tak vieme, že ona je trojsitná kyselina, takže N-ko vieme, že je 3. A budeme riešiť dvojsitnú kyselinu, tak N-ko je 2. Ak je jednositná, tak N-ko je 1. Takže N-ko vieme, C0 vieme, to je počiatočná koncentrácia, to sme si už písali. Konštantu kyslosti vieme, KHH vieme. Takže naozaj neznáma len H3O+. No, v tomto stave už v podstate je rovnica riešiteľná. Možno potom aj niekedy ukážem, ako riešiť. Nie, že ja vám to ukážem, hej. Ako sa riešia nelineárne rovnice pomocou Excelu. Veľmi elegantne a jednoducho. Ale ešte to pretransformujeme do také lepšej podoby. Čiže robíme takúto vec, že vynásobíme celú rovnicu menovateľom, čiže krát NC0 minus koncentrácia H3O+. Takto. Čiže na ľavej strane dostaneme, píšem túto z kraja, konštanta kyslosti kyseliny krát sítnosť kyseliny, čiže N krát počiatočná koncentrácia mínus, už som to roznásobil celé. Takto pre tých, ktorí majú trošku problém s matematikou, tak takto tu dáme dvojkrokovo. Takže tu bude ešte raz N krát C0 mínus koncentrácia H3O+. Takto. Na pravej strane sa tie členy krátia, hej, lebo tento celý člen krát, alebo tu na pravej strane krát, celý tento člen sa kráti. Tak tým pádom na pravej strane dostaneme už len výraz H3O+, to celé na N plus 1. Ľavú stranu roznásobíme, takže dostaneme KHA krát N krát C0 mínus konštanta kyslosti krát koncentrácia H3O+. A to sa rovná H3O+, to celé na N plus 1. Všetko, čo na ľavej strane, dáme na pravú stranu, hneď pochopíte prečo. Takže na ľavej strane bude 0, na pravej strane bude H3O+, to celé na N plus 1, plus KHA krát H3O plus koncentrácia mínus konštanta kyslosti kyseliny
krát sítnosť kyseliny krát počiatočná koncentrácia kyseliny. Teraz finálne učesanie. Dáme to takto. Ja to len premiestním, takže ale vymeníme ľavú stranu s pravou, nech to máme tak pekné. Rovná sa 0, to je to isté. A to, čo sme dostali, je vlastne polynomická algebraická rovnica n plus prvého stupňa. No a v podstate toto je finálny tvar rovnice, ktorý sa potom používa na výpočet koncentrácie H3O+. A všetko bude závisieť, myslím, ten postup riešenia, čomu sa bude rovnať n. A toto uzavrieme. V prípade, ak máme, že n rovná sa 1, čiže máme jednositnú kyselinu, tak všimnite si, že naša rovnica bude ktorého stupňa n plus 1, keďže n je 1, 1 plus 1 je 2, no kvadratická. Čiže ak máme jednositnú kyselinu, dostávame kvadratickú rovnicu, ale to si potom povieme o týždeň detálnejšie. A tu vieme riešiť. Hej? Diskriminant, b na druhu minus 4ac, potom odmocnina a tak ďalej. To sa dá. Ak máme dvojsitnú kyselinu, čiže pri n rovné 1 dostaneme rovnicu kvadratickú. Tá je riešiteľná. Ak máme dvojsitnú kyselinu, tak by to bolo ktorého stupňa daná rovnica? 2 plus 1 je 3, kubická. Aj na to existujú vzťahy, tzv. Cardánové vzorce, ale tým sa zatiaľ venovať nebudeme. Ale aby sme mali už trojsitnú kyselinu, už to vedie k rovnici 4. stupňa. A pokiaľ viem, ja som sa pýtal aj matematikou, presný, exaktný vzťah výpočtu polynomických rovníc 4. stupňa, nejaký všeobecný postup neexistuje. Sú rôzne také špecialitky, keď sa to dá riešiť, exaktne, presne, ale nejaký všeobecný postup, ktorý bol univerzálny pre rovnice 4. stupňa neexistuje. A sa to potom rieši numericky. Hej, takže približne. No ale to až potom niekedy inokedy. Takže ešte raz, toto je finálny tvar rovnice, ktorý môžeme použiť na výpočet koncentrácií H3O plus kationov v roztoku n-sitnej kyseliny. Takže takto. Napíšem to a tuto skončíme. Čiže polynomická rovnica n plus prvého stupňa, kde n je sitnosť, používaná na výpočet koncentrácie H3O plus v roztoku n-sitnej kyseliny. No ešte jedna vec, a už fakt končíme, už to dlhé video. Potom si ukážem, ako sa dá daná rovnica zjednodušiť. Ak máme silnú kyselinu, nemusíme používať takéto nejaké komplikované vzťahy, dá sa to zjednodušiť, ten výpočet. Taktiež ukážeme si, ako sa mení potom výpočet, ak tá kyselina naopak je slabá. Hej, takže tiež sa to trošku zjednoduší a takto nemusíme postupovať. Ale ešte raz, toto je univerzálny vzťah. Dobre, takže to je na ne všetko, priateľa. Bolo to trošku dlhšie video, ale som vám nechcel tak z brucha, alebo z prsta vycúcať finálny vzťah, ale chcel som, aby ste videli, že sa dá pekne odvodiť, aj logicky. V budúcom videu si ukážeme už konkrétny príklad, respektíve príklady, ako sa počíta koncentrácia H3O plus z danej ionizačnej konštanty, respektíve z tej polynomickej algebraickej rovnice. Ďakujem ešte raz. Ak sa toto video páčilo, dajte páči sa mi to, alebo dajte si aj odber. Dovidenia.